z Rakúšaniek. Dnes máme hore len Tamaru Tiplerovú na 8. mieste, Kristín Šajerová je 11. Štefany Fenírová na 14. mieste, na trati už 27-ročná Schneebergerová. Op! Dajaj doma. Tak, tak. Ďalší nepríjemný pád. To stanie. To stanie. Ajajaj, tá noha bola, jež, tá ma dolamanú nohu. Tak, to je dnes čierna nedeľa vo Val di Fassa. Preteky budú prerušené, ďalšie čakanie pre Lauru Gošovú z Francúzska a pre ďalšie pretekárky. Ešte raz sa na to pozrime. Rosina Schneebergerová sa nedostala ani na prvý medzičas. Tak to sme videli, ako narazila pravou nohou do bránky, tá ju zachytila. A taktiež pohľad na pravé koleno nevešti nič dobre. Tu sú jej reprezentačné kolegyne dole v cieľovom priestore. Federica Brignoneová prijíma gratuláciu od Kiri Weidleovej. Dnes sa zrejme dočká víťazstva, pretože teraz budú preteky znovu prerušené. Potvrdí to aj komunikácia Petra Gerdola. Tak priamy prenos z Val di Fassa v týchto chvíľach ukončíme. Petra